Ja vychádzam z toho, čo hovoril Mišo. Najťažšie je nájsť sám seba. To je ako, to znie to filozoficky, ale je to tak. A pokiaľ už ho našli, teda on sa našiel sám, nie že mal dostať pokutu, mal dostať nálezné. Ja takú jednu poznámočku k tomu, že neviem, prečo chodíme do Turecka za takýmito príkladmi, lebo u nás na Slovensku, počúvajte, toto sa udialo pri polícii, že polícia išla hľadať korupčníkov a zrazu, ups, Tibor Gašpar, hej? Hľadal našiel s nimi, sám seba. Hľadal s nimi a vlastne sa našiel. Čiže ono, netreba chodiť ďaleko za takýmito príkladmi. A podľa mňa bude ich viac. Je to rozbehnuté. Ja som počula, prepáčte, jednu dobrú radu, že keď starý človek ide do lesa a bojí sa, že sa stratí, takže si má dať do vrecka klobásu. Lebo psi ho potom ľahšie nájdu, keď ho budú hľadať, lenže tam je nebezpečenstvo, že ho vlk začúcha. Jaj, Bože môj. No dobre, no. Tak a keď sa stratíš, povedzme, v Bratislave, koľko je tu vlkov? Ale Tomáš, neviem, či my sme raz boli v Londýne a boli sme vystúpať v Londýne a Tomáš sa stratil v obchodnom dome. V Herod sme ho nevedeli nájsť, tak sme išli do tých informácií a tam som povedal, že vyhlásiť, že hľadá sa malý Tomáško, hudák, rodičia ho čakajú pred východom.